Podvodnými balónikmi. Ahoj priatelia. Zahrajme si spolu hru. Volám sa Jenny a dnes vás naučím zábavnú hru s balónmi. Na túto hru budete potrebovať 10 alebo viac balónov, vodu na ich naplnenie a 4 alebo viac hráčov. Najprv si pripravte balóniky a naplňte ich vodou. Potom vytvorte dve skupiny s minimálne 2 hráčmi v každej skupine. Ak ste väčšia skupina, herné tímy môžu byť väčšie. Viac priateľov znamená viac zábavy. Teraz začnite hádzať vodné balóniky sem a tam bez toho, aby ste ich praskli. S každým ďalším kolom sa týmy posunú o krok dozadu, aby bola hra náročnejšia. Vyhráva tým, ktorému sa podarí prasknúť menej vodných balónikov. Môžete hrať niekoľko kôl a súťažiť o najlepší tím alebo najlepšieho hráča. Bavte sa a užívajte si hru a nezabudnite po skončení hry pozbierať a odhodiť všetok odpad.